Mesto Banská Bystrica plánuje vybudovať ďalšiu časť cyklotrasy. Tá by mala viesť z Partizánskej ulice do Šálkovej cez Priemyselný park. Dĺžka cyklotrasy je 3,2 kilometra. Na úseku z Priemyselného parku do Šálkovej však pozemky pod plánovanou trasou vlastní viac ako 150 ľudí či spoločností. Mesto tak musí prioritne vysporiadať pozemky. Vlastne musíme pristúpiť k budovaniu nejakej náhradnej alternatívy za to, že vybudovaním severného obchvatu bol znemožnený výjazd cyklistov smerom na Brezno. A hľadali sme tú najschodnejšiu alternatívu, ktorá pripadá do úvahy, pretože tam nie je veľmi jednoduché vysporiadať tie pozemky a jednoducho tam je obrovské množstvo vlastníkov, ale povedali sme si, že v podstate tým, že chceme naplňať tú stratégiu, ktorú sme si pripravili ešte v roku 2012, je potrebné asi podať väčší výkon a jednoducho proste pristúpiť k tomu, že pokúsime sa vysporiadať tieto pozemky a následne na to potom pripravíme projektovú dokumentáciu. Mesto Banská Bystrica momentálne oslovilo vlastníkov pozemkov pod pripravovanou cyklistickou trasou. Boli im taktiež zaslané aj listy s návrhom na predbežné udelenie súhlasu s trasovaním, ktoré bude potrebné pre vznik projektovej dokumentácie na územné rozhodnutie. Mesto v súčasnosti na cyklotrasu peniaze nemá, preto chce pripraviť projektovú dokumentáciu v spolupráci so súkromnými donormi. Pomoc prislúbila aj firma, ktorá realizovala severný obchvat. Následne chce mesto žiadať financie aj od rezortu dopravy. Ten pred pár dňami schválil mechanizmus na financovanie a rozvoj cyklotras na Slovensku. Okrem toho, že teda bude cyklotrasa užitková, to znamená, že ľudia vlastne z okolitých obcí Šálková a Ľubča budú môcť teda napríklad využívať ju aj na dochádzku do práce a tak ďalej, tak táto cyklotrasa má význam aj z pohľadu rozvoja cestovného ruchu, pretože je súčasťou nadregionálnej cyklotrasy, ktorú my voláme pracovne, že do Novalska. Mesto prizvukuje, že pripravovaná stavba bude slúžiť verejnosti a výrazne prispeje k skvalitneniu nemotorovej dopravy. Preto žiada vlastníkov pozemkov, ako aj obyvateľov Šálkovej o aktívnu spoluprácu. Informácie môžu vlastníci pozemkov získať na mestskom úrade. Mesto tiež všetkých pozýva na infostretnutie o cyklotrase, ktoré bude 11. februára na mestskom úrade.